Muž by mal svojej žene dať predovšetkým pokoj. Nie chaos, nie slzy, nie strach. Mal by byť pre ňu bezpečným prístavom, nie zdrojom búrok. Mal by ju motivovať, nie lámať jej krídla. Byť domovom, kam sa chce vracať, nie miestom, odkiaľ treba utekať. Mal by sa postarať, aby sa cítila výnimočná, neporovnávaná. Chrániť jej vnútornú rovnováhu, nevystavovať ju emocionálnemu mučeniu. Vedieť ju objať, keď mlčí. A mlčať, keď potrebuje ticho. Vedieť priznať chybu, nehádzať vinu na iných. Pochopiť, že múdrosť niekedy znamená ustúpiť, nie vyhrať. Že sila muža sa nemeria krikom, ale úctou, ktorú dokáže prejaviť tej, ktorú miluje. Pretože muž by nemal ženu lámať. Mal by ju chrániť, podporovať a opatrovať. A keď sa žena pri ňom cíti bezpečne, odvďačí sa mu tým, čo jej svet nemôže vziať. Vernosťou, nehou, starostlivosťou, oddanosťou. Láskou, ktorá dokáže vytvoriť niečo výnimočné. Skutočný raj